Malika, zavolaj prosím Dášu rychlo. Dobre. No poďme, půjde o sekundy, ideme, bleskej, poďte. Tak poďme, poďme. Hap, to zákaj, poď. Potrebujeme vás. Ďakujem pekne. Hneď. Kratko, kratko, čo je? Poď! Ďalšia mŕtvola. Ne, nečumíme, ideme. Áno, ide. Na horúču. Kde vozí, poď, vozí. Zoberieme ho na ložkové, dobre? Naložíme ho. Hej, hej. Áno? Mám tu ženu, zasiahli prúd, je tehotná. Takže kde je? Poďte prosím so mnou. Vaša manželka práve teraz umrela. Vy ste pán Wagner. Pán Wagner, je mi to veľmi ľúto. Snažili sme sa ju oživiť, ale zlyhalo jej srdce. Dostala malignú arytmiu. Už sa nám ju nepodarilo. Na veľko. A to dieťa? Zomrelo tiež? Nie, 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 to dieťa žije. Teda moji kolegovia sa ju práve teraz snažia zachrániť. Takže prežilo? Áno. Počkajte, počkajte. Pán Wagner, ste v poriadku? Som. No a nechcete tu počkať? Môžete. Nie. Pozrite, ak by to dieťa prežilo, dajte ho na adopciu, dobre? Prosím? Ja som ho nikdy nechcel. A toho necháte len tak? Práve za týmito stenami zobrala vaša žena. A to dieťa je vaše. Nemôžete ho len tak nechať. A odkiaľ viete, že je naozaj moje? Klamala mi, prestala brať tabletky, namotovala ma do toho. Keď otehotela, tak sme sa rozišli. Takže ja s ním nechcem mať nič spoločné. Dobre? Dajte ho na adopciu. Keby bolo treba niečo podpísať, zavolajte mi. Tak teraz už som videla